Polícia zverejnila výsledky kontroly opodstatnenia nevídanej policajnej eskorty, ktorá cez víkend sprevádzala herca Stevena Segala na trase Michalovce-Strážske. Robert Fico vyčítal v Budapešti počas samitu V4 obrovskú byrokraciu Európskej komisii. Podľa neho mnohé slovenské obce radšej nepožiadajú o eurofondy, keď vraj zistia, čo všetko musia zdokladovať, radšej to vzdajú skôr, ako začnú. Nešťastnú tragédiu v Boleráze, pri ktorej opitý vodič zastrelil policajta pri bežnej kontrole, polícia stále vyšetruje. Policajní experti skúmajú aj to, či policajná hliadka postupovala správne podľa naučenej taktiky. Tu vám teraz ukážeme. Policajný prezident ale nepochybuje o tom, že policajti dostávajú kvalitný výcvik. Ako sme pred chvíľou sľúbili, sme späť v štúdiu a vo Veľkých novinách pokračujeme ďalšou témou. Podpísanie dohody medzi plynovým gigantom Gazpromom a rakúskou spoločnosťou OMV vyvolalo vášnivé energetické diskusie. Odborníci jednoznačne tvrdia, že kým v prípade Ruska ide o veľkú politickú a mocenskú hru prezidenta Putina, Rakúsko porušilo medzinárodné dohody. Momentálne to vyzerá tak, že cez Slovensko plyn možno už o niekoľko rokov do Európy prúdiť nebude. Otrasný nález čakal na ženu v americkom Texase po návrate domov. V troch Ruštine na Orave priamo v dedine na menej frekventovanej ceste sa cyklistami mohli stretnúť turisti v dolinách Vysokých Tatier mužov zo štátnych lesov Tanapu a ochranárov s ďalekohľadmi. Začalo sa totiž dôležité spočítavanie kamzíkov, ktoré ukáže, koľko malých kamzíčat v Tatrách pribudlo. No a náš tatranský štáb pomáhal pri tejto aktivite vo Velickej doline.